Mama sa vrátila domov so svojimi deťmi po dlhom dni v škole a škôlke. Určite to poznáte. Domom sa už šíri vôňa ich obľúbeného jedla, do ktorého sa s chuťou okamžite pustia. Konečne chvíľa pokoja. Chvíľa, keď môžu byť všetci spolu. Sedia za stolom, ktorý sa volá Zakopané. Tým istým, pri ktorom sa celý týždeň premieňa na jeden spoločný okamih. Je z masívneho duba, pevného, prirodzeného a nadčasového. Jeho povrch, ošetrený prírodným olejom, necháva vyniknúť krásnu kresbu dreva. A tie prekryžené nohy dodávajú mu stabilitu aj charakter. Pri tomto stole sa deti učia, hrajú a rozprávajú o svojom dni. Zakopané je viac než len nábytok. Je to srdce domova, miesto, kde vznikajú spomienky, ktoré pretrvajú. Poctivé dubové drevo, prirodzená krása a chvíle, na ktoré sa tešíte celý týždeň. Zakopané, dubový stôl s dušou, vytvorený pre chvíle, na ktorých záleží.